King Kong, you fucking moron, let's go, we can win. No dobre, tak asi tomu, tu kto ho odjeval? Johnny zautočil na spoluhráče, ja odpadnem z týchto hráčov. Holoranis 1994, ďakujem ti za 10, kámo. Tady máš na tej máš sa dlúžiť restovi, aby sa s tomu zohral. Vy ste sprostí, ako vás. Ďakujem za 10, kámo, ale... Na ten kebab ešte mám, neboj sa. A kúpim mu ho a poviem mu, že to si... Well played, Johnny! Prehral si teraz hru, vieš o tom, týmto kolom ste prehrali hru. Vy ste moronskí. Ja to sa nedá hrať, ja prejdem rank a vám hovorím, že... Poďte do pičovi, oja. Very nice man, very shitty. You use a fucking brain. Finally, Godzilla, čo si kurva, King Kong. King Kong, drž piču, konečne si otvoril tú svoju smradlavú papulu, ty kokot, a teraz si tam umreli všetky kvetiny v tej tvojej izbe. Z toho smradu, tak drž už papulu. Keď si držal piču pol hry, tak už drž piču aj celú hru. King Kong. Čo? Kick me? Fick me? Fick me? Ja nejdem žiadne King Kongské prasa trtkať. OK, Johnny, OK, sorry. Sorry, man, sorry. Hnusný pes si myslel, fick me, to vieš. Johnny, nič si nekupuj, žiadny smoke, kúp si chod do piča s tým smokom. Johnny, nekupuj smoke. Nicho. Nemám piči. Ja idem na mic, ja ho odjebem. Máš report, kde to jedlo. O pička, kam si letel? Ja sa viem lietať proste. Veď je posledný, zabite ho rýchlo. Šipko, go by šipko. Šipko biežte by a plentujču nukleárnu glavicu. King Kong, šipko plentuješ. Šipko plentuješ, žakem pievaš. Žakem pieva, hážal šmolka a hodžil do medžery fleša. A zaujal pozíciu žakrabiču. Žakrabičnú pozíciu. Vykúkelše, nevidí nič. Kúka do komory, nevidí nikého. Nekrakneši, má pokreslený AVPčko, kalach. Kúka do medžery, nevidí nikého. Nervózny igrač, pretože pohybuješ z jednej strany na pravú. Z ľavej pravej strany na pravú. King Kong, biež šipko preč. Biež šipko šejvnúť toho gana. Šipko biež, pretože vybuchneš. King Kong, biež. Kurva, šipko biež! Ha. King Kong, šipko biežal. Patresino. Nazdar, ty prasia. Ďakujem ti za dve, kámo. Práve som došiel z roboty. Nie som tu ani 10 minút a už neviem žrať od smiechu. Nech sa ti darí, starký. Užívaj 2 Ečka, ty klobáska. Patresino, ďakujem ti. Nie, ďakujem ti. Ďakujem, Patresino, za 2. A dobrú chuť? Čo žereš? Kurva, povedz mi, čo ješ? Bože, mne zlo. Patresino, ďakujem za 2. Kámo. Fazuľovú máčku jak král. Mňam. Fazula mi striela z noha, ty netvor. Tu máš ďalšie 2 na rang, lebo vidím, že zas prejebeš. Vy zabehli prievanci. Johnny, kurva. Ďakujem ti, kámo, za 2. Dobrú chuť. Dal by som si to fazulu ako kot. A rang je v piči. O pičo.
čo ti by sme... Dívajte na to boli akačka, chápeš? Ježiš, to boli šerifovia a akačka. A ja som vrabec zlatý, mám 14-21. Čo bereš tú hnusnú masnú hubu? Čo vyprávaš? Máš šťastie, ty máš šťastie, že presne viem, jak vyzeráš. Ty máš šťastie, že ja presne viem, jak vyzeráš, ty vandrak 15 kg. Máš 15 kg, trčí ti ramenná kosť, chápeš? Trčí ti ramenná kosť a máš 25 rokov a spávaš z manku. Spávaš z manku a ešte máš plienky, ty primitív, to je najhoršie na tom, chápeš? Ty hnusný francúzsky oni, hlemišť. Ty hlemišť. Čo robíš? Hlemišť. No ja idem vyzabíjať. Chlapci, ja ich vyzabíjam. Toto ma motivuje, takíto prascáci. Dostal! Predsa len som mu kmasol po tej čele. Videli ste, ak som ho prekočil? Fucky shity. Videli ste, ak som ho prekočil? Tazis, toto je smoke pre teba. Toto je flash pre teba, kamarát. Do piče. To malo preletieť takto z okna, dobre? Večku, ty kokot. Sa mi to nepodarilo. Drž hubu. Že mal AVPčko, však on normálne vybehol z raketu. On mal normálne gulomet, chápeš? On tu mal gulometné hniezdo z terapeutíku. Nie. Odpal! No. Ako... Kupuješ mi nové rifle, lebo som sa posral práve, chápeš?